Takže, takže, dobrý deň. Chápeme sa? Keď si to rozdávajú dvaja dospelí bratia, ktorí nie sú na sebe nejakým spôsobom závislí a povedali si, hej brácho, hej brácho, pojeb ma brácho, dobre brácho, a teraz ty mňa? Proste ako, tak je to úplne OK. A Bajdu je toto jeden z argumentov liberálov, ktorí používajú proste ako ho na to, že proste nie všetko by malo byť zakázané.